Čaute ľudia, ja som vám chcel ukázať, že ak si zmeníte túto vec, myš, vám dám do popisku videa, akože aj toto, to si musíte stiahnuť, viete, musíte si to stiahnuť, ja vám to dám do popisku videa, túto strelku a to si normálne len stiahnete. Potom dáte štart, ovládací panely, potom sa vám začne čať. Stiahnete si to na plochu alebo hoci kde, potom dáte, že myš a dáte ukazateľ a tu dáte prochádzať, vidíte? Dáte prochádzať a dáte si plocha a to je super. A tu dáte ok a máte ho. Dúfam, že som trošičku pomohol, som vám to chcel ukázať, tam kde to stiahnete dám do popisku videa, dávajte lajky, ak sa vám to páčilo, tak čaute.